začít můžete. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Potešilo ma to, pretože tu show samozrejme sledujem, viem o nej dlhé roky a je to pre mňa čest byť tu. Máte predstavu, na co sa vás Jan Krause bude ptáť? Veľmi nie. Teda to pole možností je obrovské, takže asi to bude zrejme súvisieť s mojou kandidatúrou. Při té příležitosti měla byste vy otázku na Jana Krause? Priznám sa, že som skôr nastavená odpovedať, než pýtať sa, takže teraz bezprostredne ma nič nenapadá. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Ani nie. A je to skôr taká zvedavosť, by som povedala. Rešpekt, pretože tu v istom zmysle zastupujem aj inú krajinu. A zatiaľ tak sledujem, ako toto všetko profesionálne funguje. To je celkom zaujímavé. Dobře, děkuju vám. Rada. Příjemný.